neurčitý integrál 1 lomeno x krát logaritmus x dx. Tento integrál zdá sa, že by sa dobre riešil pomocou metódy substitúcie, pretože tu máme logaritmus x. Derivácia logaritmu x je 1 lomeno x a 1 lomeno x tu máme akurát tiež, okrem toho je tu iba dx. Takže zavedieme substitúciu, y sa rovná logaritmus x a potom dy bude 1 lomeno x krát dx. Keď to aplikujeme, za 1 lomeno logaritmus x dostávame 1 lomeno y, za 1 lomeno x dx, to je presne to, čo potrebujeme, aby sme mohli písať dy. Ale integrál z 1 lomeno y vieme, primitívna funkcia je logaritmus absolútnej hodnoty y a v neurčitom integrále ešte pripočítame konštantu c. A teraz musíme od y prejsť s x, y je logaritmus x, takže toto je logaritmus absolútnej hodnoty logaritmu x plus neurčitá konštanta c.